chcete, alebo prečo by ste, prečo práve vám mal dať občan svoj hlas? Ďakujem, som rád, že sa môžem takto z tváre do tváre na vás pozerať a samozrejme čerpať aj z vašich informácií. Pozdravujem všetkých, pekný večer prajem. Tá vízia je jednoznačne definovaná v mojom volebnom programe s tým, že je tu taká krátkodobá operatívna úloha v prípade, že budem zvolený, znamená to urýchlené schválenie rozpočtu mesta, pretože dnešné posledné zastupiteľstvo mesta neschválilo rozpočet na roky 2011 až 2013 a nebol by som rád, aby mesto pokračovalo v rozpočtovom provizóriu, čiže je potrebné urýchlene schváliť mestský rozpočet. A tie ostatné, to je tá operatívna úloha, tie ostatné koncepčné úlohy sú známe aj z môjho volebného programu. Prvý slogan je, chcem v tomto meste žiť, chcem v tomto meste pracovať, to znamená, že ako taká priorita je dotiahnuť do mesta viacej silných kapitálových investorov, ktorí vedia ekologicky čisté investície v meste zabezpečiť a zároveň investície s pridanou hodnotou, pretože naše mesto podľa môjho názoru trpí tým, že nemá dostatočne rozvinuté kapitálové investície, s tým, že je veľmi dobré, že mesto má rozvinuté pomerne na vysokej úrovni školstvo, stredoškolské, vysokoškolské, zdravotníctvo, špecializované v Ruzolobke. Je dobré, že je administratívnym centrom, ale chýba tu tá tretia nová stability a to sú kapitálové investície a tie vidíme aj na niektorých iných mestách, ako napredujú, pretože sa opreli aj túto tretiu novú stability mesta. Samozrejme, investícia je cieľom, aby doniesla aj pracovné príležitosti, aby doniesla kapitál, aby doniesla zvýšenie daní, ktoré mestské podielové dane, ktoré takisto trpia určitým nedostatkom a samozrejme je to ďalej na ďalšie rozvojové aktivity mesta. Tiež by som chcel, aby sme v tejto priorite... To už sú 2 minúty? To už sú 2 minúty. No, tak to veľa času nemá. Ale ešte budeme tu, predpokladáme 2 hodiny, takže... Pánu kolegovi. Vážené dámy, vážení páni, som rád, že môžem sedieť tu v tejto miestnosti tvárou voči vám a rozprávať o svojej vízii. Banská Bystrica v mojej vízii je mestom, ktoré profituje zo svojho strategického postavenia, zo svojej pozície v srdci Slovenska a je významným centrom cestovného ruchu. Domnievam sa, že by sme mali využiť potenciál, ktoré má naše mesto, v krásnom, nádhernom okolí, ktorým nás Boh obdaril. Máme tu nádherné hory pokryté lesmi. Okrem nádhernej prírody máme históriu, ktorou sa môžeme píšiť. Máme tu kultúru, ktorou môžeme lákať turistov. A domnievam sa, že ak sa nám podarí spoločne ísť do toho, presvedčiť podnikateľov v Banskej Bystrici, aby investovali v cestovnom ruchu, aby podporili cestovný ruch, služby v cestovnom ruchu, je tu zázemie, sú tu školy, ktoré môžu poskytnúť kvalifikovanú pracovnú silu a určite všetci máte skúsenosť z vašich dovoleniek, že turisti, ktorí chcú stráviť príjemný čas, vyberú peňaženku a míňajú svoje peniaze a to je práve spôsob, akým sa môže Banská Bystrica stať mestom, ktoré zarába, ktoré dáva príležitosti zarábať, ktoré vytvára pracovné príležitosti, ktoré láka turistov tým, že je čisté, bezpečné, atraktívne, má krásnu architektúru a tým vlastne priláka turistov nielen z celého Slovenska, ale možno z Európy, ktorí budú prichádzať do Banskej Bystrice, tak ako kedysi bola Banská Bystrica. Iste poznáte ten okrídlený slogan, ktorý hovorí naši otcovia, starí otcovia, že zažíva v Bystrici po smrti v nebi. Chcel by som, aby Banská Bystrica nebola zaspatým provinčným mestečkom. Nechcem, aby Banská Bystrica bola mestom komínov a továrenských hál. Chcem, aby Banská Bystrica bola perlou stredného Slovenska. Ďakujem. Pekný večer teda aj odo mňa, všetkým vám, ktorí ste brali cestu sem. Je to trošku chladno, ale možno nás odohrajú myšlienky. Perspektíva. Ja budem reagovať na otázku tak, ako bola položená. Prečo ja ponúkam niekoľko pohľadov. Prvý je ten, že v tomto meste som sa narodil, v tomto meste žijem a v tomto meste chcem pomôcť odovzdať to, čo vo mne je. To znamená, to nie je len emócia, pretože väčšinou emócia je spojená s tým, kde sa narodíme a kde žijeme, ale aj skúsenosť, ktorá nie je len odborná, ale skúsenosť vekom. Som človek, ktorý mal v stredu 56 rokov. Ponúkam skúsenosť,
ponúkam poznanie mesta, ponúkam vedomosti a samozrejme ponúkam aj to, čo je nevyhnutné preto, aby sme napredovali, a teda to, čo hovorili moji predrečníci, ponúkam priamy ťah na vládu a priamy ťah na inštitúcie, ktoré vedia pomôcť nielen nájsť investora, ale aj odstrániť určité čierne diely alebo škaredé miesta do tohto mesta. Takže to je jedna vec. Druhá vec, vízia. Víziu by sme mali robiť spoločne, teda nielen vy, čo ste tu, ale celé mesto. Vízia nemôže byť víziou jedného človeka, ale celého mesta a všetkých obyvateľov, aby sa v ňom cítili dobre, aby mali pocit, že sa ich niekto na to pýtal a že o ich názor bol záujem. Takže krátkodobá vízia je v tom, že urobiť poriadok. To nám to na viac meste chýba. Poriadok vo všetkom. Poriadok v tom, aby sa dodržiavali pravidlá, aby ak sú pravidlá zle, aby sa napravili, aby sme odstránili to, že keďže hovoril predrečník, v podstate ale povedali to, čo chcem povedať asi aj ja. Dobre. Ja to zhrniem len do pár bodov. Čo ponúkam? Schopnosť vedomosti, zručnosti, schopnosť to dopracovať a byť verný tomuto mestu, kde som sa narodil. To je vec, ktorú ponúkam. Ponúkam všetkým ľuďom v Bystrici možnosť sa podieľať na rozvoji mesta. Ako to myslím, aby to nebola fráza, je jedno, aké mestské zastupiteľstvo bude, je jedno, aká bude vláda v Slovenskej republike, ale je dôležité, že kto aké schopnosti má a bude ich vedieť tomuto mestu odozdať, dostane šancu od mňa. Budú tu všetci môcť pracovať nezávisle, či majú také alebo také trička. To ponúkam, keď sa stanem primátorom. Ďalej, čo ponúkam, alebo čo by som chcel, aby v tomto meste bolo, aby sme boli hrdí na toto mesto, aby nielen politici, ktoré toto mesto reprezentujú, boli výkladná skriňa, ale aj športovci, aj kultúrni dejatelia, aby sme na nich boli hrdí, aby sme boli hrdí na všetkých tých, čo pre toto mesto niečo urobia, a nie na tých, ktorí o tom meste len rozprávajú. Ďakujem.